JUMP, Junior Management program, je určený na podporu osobnostného rastu zamestnancov spoločnosti Scheiden Bachmann. Vďaka vedeniu skúsených koučov majú účastníci príležitosť lepšie porozumieť sami sebe, objaviť svoje silné stránky aj talenty svojich kolegyň a kolegov. Program ich naučí, ako efektívne komunikovať, poskytovať aj prijímať spätnú väzbu, zlepšovať svoje soft skills a spolupracovať v tíme, aj keď je zložený z rôznorodých osobností. Vďaka programu JUMP som získala nové priateľstvá, spoznala nových ľudí, zistila, ako funguje život na iných divíziách. Bol to obrovský krok, čo sa týka môjho osobného rozvoja. Získala som prehľad na moje talenty, ktoré sú dôležité a ktoré mám rozvíjať ďalej. A čo by som odporúčila ďalším účastníkom, ktorí zvažujú prihlásiť sa do tohto projektu, určite neváhajte. Je to skvelá príležitosť poznať nových ľudí, vytvoriť si nové priateľstvá, spoznať svoje silné stránky, na čo sa zamerať a objaviť možnosti, kde sa človek môže rozvíjať ďalej. Program JUMP mi ukázal mojich 10 najsilnejších talentov, na ktorých sme celú dobu pracovali, zlepšovali ich. Poznal som skvelých ľudí, skvelých koučov, ktorí s nami na tomto všetkom spolupracovali a učili nás, ako svoje talenty zdokonaľovať. Pre ľudí, ktorí uvažujú nad tým, že by sa zapojili do programu JUMP, určite odporúčam ani nepremýšľať nad tým alebo váhať. Ja, keď mi prišiel mail, že sa môžem prihlásiť, takisto som váhal a po mojom účinkovaní na tomto programe určite všetkým odporúčam, aby sa zapojili a zdokonalili svoje všetky zručnosti. JUMP nie je žiadny skok do neznáma. Práve naopak, je to krok k sebapoznaniu, poznaniu iných a pochopeniu svojich vlastných hodnôt. To, že každý z nás je v niečom výnimočný, nie je len fráza. A pochopíš to práve vďaka programu JUMP. Tak neváhaj a prihlás sa. Spoznaj kolegov aj z rôznych iných divízií, vytvor si nové priateľstvá a kontakty. Program JUMP mi dal príležitosť spoznať kopec nových ľudí, naučil ma novým zručnostiam, schopnostiam. V tomto programe tak trochu spoznáš aj sám seba a to ti pomôže či už v každodennom živote alebo v práci. Určite program JUMP môžem odporúčať ostatným ľuďom našej spoločnosti. Predsa len zazrieš kopec zábavy, nadviažeš nové kontakty, priateľstva, posuniete sa či už vo svojom osobnom živote alebo v práci. A na záver získaš to skvelú mikinu. Ak len trocha zvažuješ prihlásiť sa do programu JUMP, tak to určite využij, pretože je to skvelá príležitosť spoznať hlavne sám seba, svoje talenty, svojich kolegov okolo seba a bude sa ti krajšie žiť a lepšie pracovať. Vďaka JUMPu som sa naučila pomenovať svoje talenty, viem rozlíšiť ich hranu a hlavne tú silu, ktorú môžem využívať v bežnom živote a v práci. A taktiež som spoznala mnohých perfektných kolegov z našej spoločnosti a ich talenty. Bolo to veľmi inšpiratívne a obohacujúce. Počas 9 mesiacov absolvujú účastníci Gallup dotazník zameraný na identifikáciu silných stránok, individuálne sedenia s profesionálnym koučom, 3 celodenné workshopy, 3 online stretnutia na upevnenie poznatkov, záverečný dvojdňový offsite workshop či networking s vedúcimi oddelení. Zároveň účastníci lepšie spoznajú fungovanie spoločnosti Scheiden Bachmann a v tímoch budú pracovať na vlastných inovačných projektoch. Vyskúšajte JUMP na vlastnej koži, zažite intenzívnu výmenu skúseností, nadviažte kontakty s inšpiratívnymi kolegami z rôznych divízií a odneste si silnejšie ja, nielen pre svoju kariéru, ale aj pre osobný rast.